Fortnite sa už stalo tradíciou každý rok v Battle Royale. Epic Games sa snaží posunúť level skinu opäť o krok vyššie. Budeme teda ignorovať Shadows minulý rok? Porovnaní so skinami z roku 2017 a s dnešnými skinami je to neskutočné. Budeme mať nové skiny, nové itemy a napríklad aj nové lobby. Ale poďme sa napred pozrieť späť a čo sa vrátilo do hry. Ako už asi viete, Fortnite bol prvý špeciálny event, ktorý Epic uskutočnil. Tým pádom každý rok sa táto udalosť drží v našich srdciach. V roku 2017, mesiac potom, čo sa Battle Royale pridal do hry, sme mali prvé halloweenské skiny v item shope. Boli to klasicky, no také nič špeciálne. Epic tiež pridal jedny z najznámejších skinov, ktoré máme doteraz, a to je Skull a Ghoul Trooper. Posunuli to tiež o krok vyššie a urobili špeciálny wrap pre Rocket Launcher, ktorý mal na sebe tekvicu a strieľal miesto rakiet halloweenské tekvice. No a to bolo tak nejak všetko. Keď prišiel rok 2018, Epic sa rozhodol pridať o niečo viac, než len pekné skiny a wrap. Všetko sa zmenilo. Po celej mape boli Cube Monštra a boli pridané aj nové zbrane, ako napríklad halloweenský luk. V tej dobe si skoro každý myslel, že už lepšie to byť nemôže. No potom prišiel rok 2019. Fortnite tento Halloween urobil o čosi šialenejší. Cube Monštra sa vrátili, boli nové skiny a Cube Monštra mali aj menšiu zmenu. Nový game mode bol pridaný do hry, kde ste mohli bojovať proti Storm Kingovi a podobne. Dajme tomu, že to prinieslo strašne veľa vecí. Toto bola prvá Fortnimers v Chapter 2, ale určite si pamätáte minulý rok. Minulý rok Fortnimers niesol názov Midas Revenge. Z ničoho nič uprostred celej mapy bol veľký Midas a ak ste umreli, respawnuli ste sa ako duch. Veľa ľuďom sa to ale nepáčilo. Battle Royale dosť rýchlo opustilo a otázka je, čo dostaneme tento rok. Celá season má tému Kevinu. To znamená, kocky sú všade, celé je to tak nejak do oranžová, no a jediné, čo nedáva zmysel, je to, aby urobili ďalšie Cube Monštra. Keďže máme minihru Sideways, Epic Games bude dosť kreatívny. Ale neboj sa, o Fortnimers vieme viac, než si myslíš. Vďaka leakom sme sa mohli dozvedieť, čo sa ďalšie 2 týždne bude diať. Takže teraz je na čase si povedať všetko, čo vieme o novom Fortnimers. Fortnimers bude sa tak nejak pohybovať okolo hlavnej témy určitej season. V našom prípade je to Kevin. Ak ste si nedávali veľmi pozor o tom, čo sa deje na mape, tak v skratke. Zlatá kocka, aka kráľovná, sa začala nedávno pohybovať po mape. Následne začala strieľať do fialových kociek, aby vznikli menšie kocky, čiže bábetka. Tento proces chce urobiť s každou kockou. No a vďaka týmto pohybom leakeri zistili, že za pár týždňov sa všetky kocky zídu v strede mapy. Ako náhle sa všetky kocky zídu v strede, kráľovná kociek použije svoju mágiu a všetky ich spojí dokopy. Vytvoria tak novú lokáciu, ktorá sa bude volať Cube Town. Toto všetko sedí s novým začiatkom Fortnimers. Takže určite vieme, že môžeme čakať novú lokáciu v strede mapy. Naposledy, čo sme mali Fortnimers LTM, kde sme bojovali proti niekomu inému, ako sme mali v hre Storm Kinga, tak Fortnimers túto season má v pláne úplne niečo iné. Bude to ako taký rovnaký princíp, ale Fortnimers predstaví nové LTM-ko, kde budeme bojovať proti robotom. Tento nový game mode nám dá nové čestky, schopnosti, itemy a tak ďalej. Nové čestky ponesú názov Obelisk, čest a budú obsahovať vzácne zbrane, ktoré nikde inde nezoženieš. Dostaneme dokonca aj nové itemy, ktoré použijeme a urobí to nás načas neviditeľnými. Do hry sa pridajú aj zábavné veci ako napríklad Candy Bug a celá mapa bude pohltená sladkosťami. Predstav si, že budeme môcť zbierať sladkosti, ktoré sa budú váľať napríklad v plizente. Dosť sa teším, ako to celé bude vyzerať. Ale najviac zábavná vec na celom Hordraši bude pravdepodobne Final Boss. Tento rok to bude Caretaker. Najprv sme si všetci mysleli, že to je Siren Head, ale ukázalo sa, že to bude Sideways Monstrum. Caretaker bude najťažší charakter, ktorý bol kedy v minihre, ako je Hordraš. Zabiť ho je hlavný cieľ hry, takže bude dosť ťažké ho zabiť. Caretaker sa tiež bude objavať v klasickom Battle Royale. V jednej hre sa spamie dokopy 3-krát a pokiaľ ho zabiješ, vám to môže dosť pomôcť. Caretaker totiž dropuje dosť Cube Shardov, Healy a zlaté alebo mýtické zbrane, ako napríklad Scar alebo Spas. Čo sa ale týka, tak jeho návrat hlavne do hry prinesie strašne veľa vecí, ako starý lúk, ktorý bol predstavený v prvých Fortnimers, exkluzívne zbrane a pokiaľ sa nám podarí, no tak budeme môcť používať aj lúk. Lenže škoda je, že najskôr iba počas eventu. Novinkou je určite zbraň Dual Find Hunters. Nielen, že sa vráti crossbow a príde nová zbraň. Toto bude mini verzia crossbow, takže určite očakávaj, že táto zbraň bude dosť zábavná. Tieto lúky ste dokonca mohli vidieť v Season 8 traileri. Buďte pripravení, pretože Fortnimers sa spúšťa až budúci útorok. Caretaker tiež bude dropovať zbrane, ktoré si ešte pravdepodobne nevidel v hre. Do hry sa dostane nová špeciálna zbraň, ktorá bude dosť podobná Infinite Bladeu, no akurát dúfam, že to nebude tak veľmi OP. Svoje sme si už prežili. No a do Season 8 príde aj nové AR-ko a nové SMG-čko, ktoré bude známe ako Combat zbrane. Tieto zbrane ste určite už zahliadli v traileri, dosť sa teším na to, až ich pridajú. Či už bude Fortnimers alebo Fortnimers, ako už asi sa bavíme o tradíciách, Fortnimers nám prinesie opäť známy Pumpkin Launcher. Bude to dosť o challengeoch a odmenách z neho, či sa vráti do hry, ale
pravdepodobne už príde aj jazdenie na metle. Trochu nám to napovedá náš halloweenský shop. Ale jedna z najlepších vecí, ktorú Fortnimers ponúka, sú práve skiny. Každý rok Epic Games vytvára hnusnejšie alebo tzv. Hustejšie skiny, ktoré si následne môžeš kúpiť. Epic si pre nás prichystal neskutočne prepracované skiny, ktoré určite stoja za to kúpiť. Ale ak premýšľaš o niečom novom alebo o nejakom hlavnom skine, tak práve tieto by sa mohli hodiť. Čo sa týka nových skinov, do hry príde skin s názvom Geometric, ktorý vyzerá to... Nebudem klamať, tak nejak pekne. Potom tu máme Ion, ktorá je tzv. Bohyňa Halloweenu. No a potom tu máme Skeletru, ktorá je tak doslova Renegade Raiderka akurát do halloweenského štýlu. Určite nezabudni použiť nejaký sac, pretože keď ho budeš kupovať, môžeš tým niekoho podporiť. Aj napriek tomu sú najlepšie skiny, ktoré boli liknuté a o ktorých nikto nehovorí, práve na ceste. Nedávno Epic Games urobil anketu. V tejto ankete ste mohli rozhodnúť, aký skin sa ti páči. Môžete si všimnúť, že skiny, čo mali vysoké hodnotenie, boli pridané do hry. Skiny ako napríklad Geometric, Sky boli pridané len kvôli tomuto kvízu. Máme tu ale aj nejaké skiny, ktoré sú fakt strašidelné. Ako napríklad halloweenský fishstick. Pardon, ale toto asi nebude najstrašidelnejší skin, ktorý som kedy videl. Skiny začínajú byť dosť zaujímavé. Môžeme tu vidieť Vampire verziu Drifta zo Season 5, alebo aj ďalší populárny skin, ktorý ešte len vyjde. To, čo vám môže momentálne ponúknuť, ešte len prichádza. Do skinov ešte nebolo líknutých, budeme sa musieť nechať prekvapiť. Ale minulý týždeň nová Fortnite anketa bola spustená. V ankete sa nachádza Evil Peely a nejaký dlhovlasý muž. Tieto skiny vyzerajú zaujímavo a dokážem si ich predstaviť v hre. Skiny, ktoré dosť ľudí rieši, je aj tajný Queen skin, ktorý príde za questy. Minulú season sme získali Supermana ako extra Battle Pass skin, no a Queenu, ktorú si asi pravdepodobne dobre pamätáte, pretože príde uprostred Fortnimers, tak trebárs tento skin priniesie práve Cube Town. No ale to už pravdepodobne asi každý z vás vie. Pokiaľ si ale dobre pamätáte, Fortnimers sa vždy spustilo v útorok alebo v stredu posledný týždeň v októbri. 26.10. príde práve Fortnimers. To znamená, že 2 dní pred tajným Queen skinom. Budem úprimný, je dosť jasné, že tento skin bude mať niečo spoločné s Cube Townom. A nehovor, že nie. Samotný Donald Mustard hovorí, že všetko je spojené dohromady. Chce nám tým niečo naznačiť? Ale toto je len malá väčšina toho, čo by sme mali vedieť o tohto ročnom Halloween update. Tu je list vecí, ktoré by ste ešte mali vedieť. Vyzerá to, že Fortnimers nám dá možnosť sa novo pohybovať po ostrove úplne novým spôsobom. Nedávno leakery totiž zistili, že Epic pracuje na novej vychytávke, ktorá nesie názov Sliding Movement. Zistili sme, že pri používaní tejto vychytávky budeme môcť kľačať na kolenách a stále používať našu zbraň. Toto určite zmení Fortnite. Je dosť možné, že sliding movement bude k dispozícii iba na určitý čas. No, dá sa povedať na to, aby sme si ho vyskúšali, alebo možno, že len kvôli Fortnimers. Hneď na to by ho mohli totiž odobrať. Stále tiež čakáme na Naruto skin, dokedy sa objaví. Dosť ľudí si z minulú season myslelo, že hlavný skin Battle Passu bude práve Naruto. Epic pred začiatkom season 8 oznámil, že Naruto nebude Battle Pass skin, ale bude sa dať kúpiť v item shope, podobne ako Iconic Series skiny. Otázka ale je, kedy preboha príde. Podľa môjho názoru pridajú Naruto hneď po Fortnimers, pretože tak nejak nesúvisí s Halloweenom. Aký na to máte názor vy? Kúpil by si si Naruta? Ale teraz sú tu dve finálne otázky, ktoré máme. Dá nám Fortnimers Life Event? Vráti sa do hry Shadow Midas? Sice by sme strašne radi odpovedali na tieto otázky alebo hrali za Shadow Midas, ale myslím si, že to nie je veľmi nepravdepodobné. No a čo Life Event? Budeme ho tam mať? Za celú existenciu tejto hry sme Halloween Event nedostali. Ale ak sa na to Epic chystá, tak práve tento rok má práve možnosť to rozbehnúť. A možno práve s týmto nás prekvapia. Mohlo by to aj spočívať v tom, že sa kocky budú pohybovať do stredu mapy a následne z nich vznikne Cube Town. Znie to ako cool nápad na to, aby k tomu pridali ešte nejaký event. No a čo si ty myslíš? Páčilo sa ti toto videjko? V prípade, že sa ti páčilo, tak nezabudni sa nechať like a odber, pretože tým neskutočne podporíš moju tvorbu. Pripomínam, že tieto videá prekladám, nevydávam sa, že sú moje alebo podobne. Originál videjko totiž urobilo Top 5 Gaming. Odkaz na nich budete mať v popisku a budem mega rád, keď im nahodíš odber, pretože toto je len preklad mojej časti ich videa. Samozrejme, môžeš podporiť či už ich alebo mňa. Keď ma chceš podporiť, najlepšie tak urobíš na kokos.vtf, pretože je to môj merch obchod a aspoň niečo málo za to môžeš dostať. A to už je fakt všetko, dúfam, že ste si dnešný komentár užili a krásny zvyšok dňa.